Výlet do Malých Karpát znamená ráno o 6. vlakom do Trnavy, tam presadnúť na vláči do Smoleníc, no a potom sa môže začať túra. Preto sme si odbavili raňajky vo vlaku. Keby si chcel skočiť, tak filmujem, Rudo. Jako havra. Pol hodiny 2 a hodinu je 3. Není šanca, chlapci. Nie. Krič hlasnejšie. Pri vašom tempe. Není. A hlasnejšie. Ale ja nemôžem. Čo? Ja revem bez toho, minule som bol Ale je dojebaný. ďaleko mikrofón. Ďakujem, Milo. Aby ste sa udobrili. Aby som si premyslel. A premyslel. Na zdravíčko. Na zdravie. A teraz, keď pôjdeme naspäť, to máme teraz ešte 10 minút naspäť. 5. Berme to. Toto je pol hodiny dole. A Ja mám 40 minút. vy sa musíte rozhodnúť, či chcete ísť cez ten hlbocký Chcel by som, vodopád, alebo chcete ísť na hra. aj keď je vypnutý. Vypnutý? Vypnutý nebude, ale neviem, či čo si budete. Pozri sa, ešte takto by sa dalo. Sem po zelené až na túto druhú modrú. Však to je ono, Vilo. No po tejto, Po tejto zelené A potom- až sem, potom sem a na tuto žltú. na ten, jak sa to No, volá, to- Čertovo, či jak. Výborne. No, prešli sme 5,5 kilometra a 3 hodiny. To je rýchlosť. To je rýchlosť. No, a ja mám ešte k tomu pol hodiny prestoje. Prestoje si daj preplatiť doma u manželky. Bahúa si tam A preplatí. tu máš ešte za odmenu pohári. Pohážeš, Ja toto som je to robota. pozeral, tam je doprava z tohto Dobre, takže vrcholová na Zárubách. Stop. Áno? Som ťa 2 razy. Zas? A od spodu až po vrch si tam celý. No, tak to. Mohol si